Chlapec z Bratislavy, ktorý sa stal národným hrdinom v zápasoch proti Sovietskému zväzu. Dominoval predovšetkým ako vynikajúci útočník so skvelými hernými schopnosťami, technikou a vodcovskými kvalitami. Ahojte, vítam vás na kanáli MR Hokej. Dnes bude reč o našej hokejovej legende, o Jozefovi Golonkovi. Jozef sa narodil 6. januára 1938 v Bratislave. Málo ktorý športovec vzbudzoval vo verejnosti také veľké a neraz rozporuplné emócie ako charizmatický hokejový útočník Jozef Golonka. Na ľade nekompromisný dravec a búrlivák s prezývkou Žiletka sa nepochybne stal už dávno legendou, ktorá výrazne prekročila hranice svojej krajiny i svojho športu. Je nielen člen Siene slávy slovenského hokeja, ale ako jeden z mála Slovákov aj člen medzinárodnej Siene slávy IIHF a je aj člen hokejových siení slávy v Česku a v Nemecku. Spočiatku sa pohybovo všestranne nadaný Golonka po krasokorčuliarských začiatkoch po boku svojej staršej sestry Júlie, popri hokeju s úspechom venoval aj tenisu, ale napokon uprednostnil ľad. Ako Bratislavčan spojil svoju športovú kariéru so Slovanom, v ktorom prežil s výnimkou dvojročnej vojenčiny v Dukle Jihlava 12 sezón. V strede útoku s krídlami starším a najprv Fakom, potom Černickým viedol azda najobávanejšie úderné trio ligy. Golonka, Černický, starší, prvá minúta a gól. To bolo všetko tak premyslené tých chlapci. Sám v najvyššej súťaži odohral 330 zápasov a strelil 298 gólov. V sezóne 1960-61 bol najlepší ligový strelec. V reprezentácii Československa odohral Golonka 11 sezón. Nastúpil na 134 medzištátnych zápasov, v ktorých strelil 82 gólov. To z neho spravilo nadlho najlepšieho strelca v reprezentačnom drese spomedzi všetkých slovenských hokejistov v histórii. Až na sklonku svojej kariéry ho prekonal Miroslav Šatam. V roku 1965 bol Golonka najproduktívnejší hráč majstrovstiev sveta v Tampere. Vybrali ho tam aj do All-Stars tímu. Dovedna počas kariéry na svetových šampionátoch nazbieral 4 strieborné a 3 bronzové kovy, pričom po jednom striebre i bronze mal aj z olympijských turnajov v Innsbrucku 1964 a v Grenobli 1968, ktoré boli v tom čase zároveň majstrovstvami sveta. Pri jeho olympijskom debute v Squaw Valley 1960 sa jediný raz počas jeho pôsobenia v reprezentácii stalo, že tým sa vrátil z vrcholného podujatia bez medaily. A zda najpamätnejšie bolo Golonkovo účinkovanie na zimných olympijských hrách 1968 v Grenobli, kde bol ako vodcovský typ kapitán tímu. Výnimočným spôsobom sa blisol najmä v legendárnom zápase práve proti zbornej, v ktorom naša reprezentácia vyhrala 5-4. Svojím gólom, keď našiel štrbinku v Konovalenkovej bránke, zvyšoval na 4-2 a Ježikovi potom prihral na 5. gól. Napriek drvivému záverečnému tlaku súpera, ktorý znížil na 4-5, Golonkovci víťazstvo udržali. Jožiho triumfálne búchanie hokejkou po ľade po našom 5. góle a jeho načúvanie, či k nám aj po tomto zo Sovietskeho zväzu naďalej tečie ropa, sa vrilo do pamäti a zda všetkých ľudí v Československu. Žiaľ, vytúžené zlato nám nebolo súdené. Cestu k nemu, nášmu unavenému tímu, zahatala remíza 2-2 v záverečnom zápase so Švédskom. Golonka mal v závere na hokejke zlatý gól, ale nedokázal prehodiť ležiaceho brankára Holmqvista. V reprezentácii skončil o rok neskôr po majstrovstvách sveta v Štokholme, kde naša reprezentácia pri rovnosti bodov s družstvami Sovietskeho zväzu a Švédska prišla o zlato len vinou najhoršieho skóre. Ďalšiu etapu svojej hokejovej kariéry začal so súhlasom úradov v roku 1969 za západonemecký tím SC Rieserse. Pôsobil tam až do roku 1972. Nikdy ma nepustili do Nemecka na dlhšie ako na 3 roky. Potom ma stiahli a zobrali mi 69% z peňazí, ktoré som tam zarobil, hovorí Golonka. Po návrate z Nemecka do Československa zažil sklamanie. Nikde ho nechceli zobrať. Ani do práce, ani do mužstva. Preto istý čas robil v Slováko turiste sprievodcu turistov na lodiach do Viedne. Pritom sa cítil plný síl. Prišiel som z Nemecka. Bol som vo výbornej forme
a ponúkol som svoje služby Slovanu. Tréner mi povedal, že ma nepotrebujú. Vtedajší minister športu mi povedal, že ma chcú do Zvolena. Ja som tam nechcel ísť. On mi však povedal, že keďže ma pustili do zahraničia, tak teraz pôjdem na stredné Slovensko. Spomína. Za klub Lokomotíva Bučina Zvolen odohral 3 roky. Napokon sa dal s úspechom na trénerskú dráhu. V nej získal s klubom SC Riesersee, v ktorom predtým hrával, 2-krát titul majstra republiky. Ďalší nemecký primát pridal v Kolíne nad Rínom. Následne trénoval vo viacerých kluboch vrátane Slovana. Viedol aj tým Československa do 20 rokov a krátky čas aj reprezentáciu Slovenska, s ktorou však veľké úspechy bohužiaľ nedosiahol. Jeho životné motto je Nikdy nezačínam, ale vždy vrátim. Ďakujem za zliadnutie, vidíme sa na budúce. Čaute.